Ostrov Vir, ležiaci v Kvarnerskom zálive, je veľkosťou 20. najväčším ostrovom chorvátskeho pobrežia. Na jeho dôkladné preskúmanie, keďže má dĺžku 10,12 km, je vhodné mať vlastné auto. Podľa analýz má v súčasnosti ostrov 4500 obyvateľov. Na prelome nového tisícročia na ostrove chýbala voda, kanalizácia, verejné osvetlenie, upravené pláže prispôsobené dovolenkárom alebo významná infraštruktúra. 25 rokov po založení obce je Vir synonymom zavedenia poriadku, pojmu rozvoja a hnacieho prostredia, do ktorého sa dá vsunúť rodinný život a perspektívna budúcnosť. Napríklad za obdobie od roku 2013 do roku 2017 dosiahla táto destinácia rekordné 2 milióny turistických nocí. Najväčšia a zároveň najznámejšia pamiatka je benátska pevnosť Kaštelina, nachádzajúca sa v časti mesta Koziak. Toto opevnenie bolo zrejme postavené na začiatku 17. storočia na ochranu tunajšieho obyvateľstva pred napadnutím Turkami. Časť tejto pevnosti sa zachovala dodnes. Farský kostol svätého Juraja bol postavený v roku 1845 na základoch rovnomenného staršieho kostola, ktorý sa podľa odhadov datuje do 12. alebo 13. storočia. Tento kostol je jednoloďová stavba s obdĺžnikovou sakristiou umiestnenou vzadu. Vedľa kostola sa nachádza kamenná zvonica, ktorá bola postavená v rokoch 1937 až 1938. Vrchol zvonice bol v druhej svetovej vojne zbúraný nemeckými okupačnými silami a po vojne bol v roku 1959 prestavaný. Dá sa povedať, že Vir je zaujímavý a charakteristický aj svojou morfológiou, ktorá je tu výnimočne rôznorodá. More je plitké, má piesčité dno a preto je kúpanie v týchto miestach vhodné pre rodiny s malými deťmi. Nechýba bohatá ponuka športových aktivít. Ostrov najviac navštevujú hostia z Maďarska, Slovinska, Rakúska a v poslednom čase bol zaznamenaný nárast hostí aj zo Slovenska a Česka. To, že je Vir ľahko dostupný z neďalekej diaľnice, je výhodou pri ceste autom. Slovenskí a českí turisti tu majú šikovnú promotérku, autorku publikácie Zaži Vir, ktorou je Miriam Kelečič, pôvodom z Bratislavy. Výhodou okrem ubytovania v tunajšej priateľskej rodinnej atmosfére je aj to, že nehrozí žiadna jazyková bariéra. Všetky apartmány vlastne majú vybavenie s kuchyňou, kompletné riady, taniere, hrnce. Sú v kategórii od 1 do 5 hviezdičiek. Na svoje si tu prídu nielen tí, ktorí majú radi klasické ubytovanie v apartmánoch, ale aj tí, ktorí preferujú luxus. Od pláže Uvala Meka je dobre viditeľná rezidencia v zrekonštruovanom majáku. My sa trenutno nalazíme u našem rezidenciálnom objektu Vila Lanterna. Momentálne sa nachádzame v rezidencii Vila Lanterna, ktorá v časoch Rakúsko-Uhorska predstavovala maják. Ako obecne sa pred nejakým časom rozhodli, aby sme obohatili našu turistickú ponuku, že tento maják prerobíme. Čo je snáď zaujímavé, je, že tento jediný maják v Stredozemnom mori predstavuje 5-hviezdičkový hotel a ako si môžete všimnúť, nachádza sa na najkrajšom mieste. Dá sa povedať, že pre našu obec je to akýsi predstaviteľ elitnej turistiky, čo prezentujeme aj na veľtrhoch cestovného ruchu. O Víre sa vraví, že k nám prichádzajú hostia prevažne strednej vrstvy a že tu nie je nič luxusné, čo však nie je celkom pravda. Presne tento objekt je toho dôkazom. Vila Lanterna predstavuje prítomnosť a zároveň budúcnosť a smerovanie úrovne v ponuke niečoho exkluzívneho. Cena je stanovená tak, aby bola jasná zvýšená úroveň tohoto ubytovania.
Ako som spomenul, ide o atraktívnu lokalitu, kde ste na jednej strane na samote, takzvaná Robinsonová turistika, ale na druhej strane máte luxus. Máte tu súkromného komorníka, súkromnú kuchyňu a aj hostia dostanú to, čo chcú. Štruktúra hostí pozostáva z triedy ľudí, ktorá si to môže dovoliť. Hlavne z Ruska, Veľkej Británie, Nemecka, Maďarska, Česka aj Slovenska. Nie len počas hlavnej sezóny, ale aj pred ňou a po nej býva zvyčajne maják obsadený. Vila Lanterna je chránená pamiatka dedičstva z lokality Zadarskej župy. Bola zrekonštruovaná v roku 2010 a prispôsobená na účely turistického ruchu. V roku 2019 prebehla ďalšia rekonštrukcia, na ktorej pracoval tím naozaj skvelých dizajnérov. Cieľom bolo urobiť zaujímavé renovácie pre hostí, ktorí sa sem často vracajú. Treba ešte spomenúť, že v majáku sú 4 spálne, to znamená, že tu môže byť ubytovaných dokopy až 10 ľudí. Keď prídete na dovolenku, máte veľké množstvo možností zažiť niečo krásne. Ponúkajú tu domáci rôzne výlety loďami do okolia, na Krku, na Dugý otok, na pláž Sakarún, celodenné výlety. Tieto výlety určite odporúčam s deťmi. Je to neskutočný zážitok, možnosť vidieť aj delfínov na mori. Práve na ostrove Vír máme najčistejšie more, pretože to nie je žiaden priemysel. Vír je oproti ostatným chorvátskym destináciám charakteristický programom pre hostí pod názvom Vír 365. Tento program musí byť niečím extra a nie ponúkať iba hlavný trumf Jadranu, slnko a more. Ide hlavne o zábavu mimo hlavnej turistickej sezóny. Množstvo akcií a atrakcií v duchu šport, kultúra, hudba, súťaže a animácie. Program je však spustený celoročne. V poludnejších hodinách je centrum mesta, teda skôr centrum dedinského rázu, vyľudnené. Historické jadro tu nenájdete. Vo večerných hodinách sa však ulice menia v živé mesto plné ľudí. Tržnica so suvenírmi a reštaurácie sú tu o niečo lacnejšie ako napríklad v Nine či Zadare. Z nenápadných reštaurácií a barov sa podvečer stávajú živé diskotékové kluby s vynikajúcou atmosférou. Jednou z reštaurácií, ktorú by ste určite nemali vynechať, je bistro Ibiza na severnej strane ostrova v časti Lučica. Terasy sa nachádzajú priamo pri mori, kde si môžete oddychnúť a vychutnať kvalitné jedlo a víno. Pláže sú tu také rozmanité, že si každý nájde tú svoju. Či už kamienkovú, piesočnatú alebo miesta, kde sa dá do vody skákať alebo potápať. Pokojnejšie a odľahlé kamienkové pláže možno nájsť v juhozápadnej časti ostrova. Tu je more kryštáľovo čisté a krajina má stredomorský ráz. Je ale nutné počítať so značným množstvom morských ježkov a pri kúpaní si dávať pozor. Na západe ostrova je časť s názvom Crvená zemľa, čo v preklade znamená Červená zem, oficiálne Duboká draga. Je to prírodne najzaujímavejšia časť ostrova, kam večer jazdia turisti pozorovať impozantný západ slnka. Vedie sem asfaltová cesta a zákaz vjazdu, ktorý nikto nerešpektuje. Skaly, útesy a zem sú tu červené ako v Austrálii. Pobreží je skalné a rozbité príbojom vln. Neďaleko je ukrytá najlepšia piesočná pláž a musí sa k nej po poľnej ceste. Volá sa Uvala Duboká draga a má pozvoľný prístup do mora. Už v rímskych dobách bol Vír spojený cestou s pevninou. Známa cesta Via Communis viedla z Víru cez Privlaku do mesta Nin v čase administratívneho centra. Dnes je Vír s pevninou spojený mostom, ktorý sa stal jeho dôležitým symbolom. Na rozdiel od mosta vedúceho na ostrov Krk sa na prejazd Vírským mostom neplatí. Spojením Víru s pevninou sa stratila závislosť od lodných liniek a výrazne sa zlepšila komunikácia so zvyškom sveta.
Výstavba mosta Virsky sa začala v roku 1974 a bola uvedená do prevádzky 24. apríla 1976. Je to jeden z najdlhších mostov svojho druhu, postavených v našej dobe. Najvyšším vrchom na Vire je Barbeniak a so svojou výškou 115 metrov ponúka prekrásny výhľad na všetky strany ostrova. Príjemnú a nenáročnú prechádzku naň odporúčame spojiť s vedľajším kopcom Bandira. Práve tu nájdete archeologické nálezisko s pozostatkami základov kostola svätého Juraja. Jeho stavba sa datuje od 12. do 15. storočia. Vir hraničí na severe s obcou Povľana na ostrove Pak, od ktorého je oddelená kanálom Nova Povľana. Je vzdialený 26 km od administratívneho centra kraja Zadaru a 15 km od mesta Nina.